Na ceste za odkrývaním koreňov slovenských remesiel sa dnes zastavíme v Liptove. Nahliadneme do histórie kožiarskeho remesla, ktoré tu má viac ako 500-ročnú tradíciu. Najskôr sa pokúsme odpovedať na otázku, prečo práve Liptov sa stal kolískou slovenských kožiarov. Nedostatok úrodnej pôdy donútil tunajších obyvateľov hľadať zdroje živobytia v chove dobytka. Základná surovina, voda vhodnej mäkkosti a bohatosť lesov vytvorili predpoklady pre rozvoj kožiarstva. Zalistujme v histórii a priblížme si udalosti, ktoré vplývali na jeho rozvoj. Kožiari boli vlastne ševci, ktorí spracovávali surové kože, z ktorých vyrábali krpce alebo inú podradnú obuv. Najstarší cech vznikol už v roku 1471 v partizánskej Ľubči. Cieľom cechových organizácií bolo regulovať výrobu a takto zamedziť vzniku konkurencie. Ako sa im to darilo? Už vtedy existovala obdoba dnešného plánovitého riadenia. Cechmajster spolu s ďalšími členmi cechu podľa dopytu po tovare regulovali počet majstrov a prídel suroviny. Vydávali jedno nariadenie za druhým, ktoré určovali napríklad, kto môže predávať a za akých podmienok svoje výrobky na trhu. Dnes už vieme, ako to u nás dopadlo s plánovitým riadením a aj vtedy tieto rozhodnutia neprispeli k rozvoju remesla. Surovinu ako kraviny, volovice, teľaciny a ďalšie kože skupovali kožiari od roľníkov alebo mesiarov. Tí, ktorí si mohli dovoliť chovať ťažný dobytok, chodili na nákup do susedných stolíc, najmä na Oravu a Spiš. Povedzme si, ktorými úpravami musí prejsť surová koža, kým sa z nej stane úseň na výrobu topánok, tašiek, remeňov alebo ďalších výrobkov. Konzervované kože sa najprv máčali v tečúcej vode, aby sa odstránila soľ a nečistoty. Máčanie sa robilo aj v drevených a betónových nádobách, predelených na dve polovice. Kože sa prehadzovali z jednej polovice do druhej. Neskôr si garbiari aspoň čiastočne túto prácu uľahčili zavedením mechanizácie. Toto sú však zábery z garbiarskej prevádzky z konca 20. storočia. Zdá sa to až neuveriteľné, že v tejto prvej fáze technologického reťazca sa dosiahlo tak malej mechanizácie. V kožiarskych závodoch v Liptovskom Mikuláši dodnes robia námok koží v kadiach zo začiatku storočia. A akú úlohu tu zohráva človek, posúďte sami. Z riadne premočenej kože sa najskôr tupým nožom odstránili zvyšky tuku a podkožného väziva. Kožiari vedeli, z ktorého zvieraťa je koža najlepšia. Napríklad koža kráv a jalovíc má kožné väzivo jemnejšie a pružnejšie ako koža bíkov.
K najlepším však patria kože zo zvierat, ktoré sú chované na pastvinách v studenom a vlhkom prostredí. Koža zbavená zvyškov mäsa sa potom nechala 6 až 16 dní močiť vo vápenom mlieku. Podmienkou prijatia do cechu okrem kvalifikácie bolo dôsledné dodržiavanie stanov. Cechové artikuly obsahovali práva a povinnosti záväzné pre každého člena cechu. Okrem toho predpisovali normy spoločenského a osobného života. Každý, kto sa uchádzal o prijatie za mladšieho majstra, musel absolvovať 3 roky vandrovky a preukázať svoju zručnosť vyrobení majstrovského kusa, takzvaného majsterštuku. Nový majster bol povinný zaplatiť členom cechu malý a veľký obed, vyplatiť všetky poplatky a musel prispieť aj na vosk pre starších majstrov. Aj tu však existovali výnimky. Kto mal dostatok peňazí, mohol sa vykúpiť z vandrovky aj z majstrovského kusa. Nielen ševcovskí majstri, ale aj tovariši mali v Liptovskom Mikuláši svoju stavovskú organizáciu. Toto sú ich artikuly písané v slovenskom jazyku. Určovali, ako sa tovariši majú správať k cirkvi, cechovým predstaveným a k ďalším členom tovarišského stavu. Kontrolou slušného správania ševcovských tovarišov v spoločnosti boli poverení tovariši cechu kožušníckeho a naopak. Podľa artikúl sa veľmi prísne trestalo aj svojvoľné opustenie dielne v pracovnom čase a návšteva krčiem, najmä počas trhových dní. Máčaním koží vo vápennom mlieku sa uvoľnila srsť. Sťahovanie sa robilo ručne, tupým, krivým nožom, štrajcháčom na garbiarskom špalku, zvanom šobank. Srsť sa nevyhadzovala. Po dôkladnom prepraní vo vode a vysušení ju kožiari predávali výrobcom chomútov. Kožu zbavenú srsti opäť máčali v tečúcej vode, aby sa odstránili zvyšky vápna. Potom nasledovalo miazdrenie. Robilo sa dlhým ostrým nožom, takzvanou kosou. Takto sa zrezávali posledné zvyšky šliach a vznikol medziprodukt zvaný holina. Vyznačovala sa veľkou pevnosťou, mäkkosťou a ohybnosťou. Dnes sa niektoré medzioperácie, ktoré kedysi trvali aj niekoľko týždňov, podstatne zrýchlili. Prispelo k tomu používanie rôznych chemických látok. Aj tak presun koží od jednej technológie k druhej sa nezaobíde bez ľudských rúk. Sme opäť v garbiarskej prevádzke kožiarskych závodov v Liptovskom Mikuláši. Takto sa prevážajú holiny od pracích bubnov k stolom, kde ich rozrezávajú na menšie diely. Ani tu zatiaľ nezaznamenala mechanizácia žiaden pokrok. Príjim tu stále hrajú ľudské ruky. Bohužiaľ, pri používaní chemických látok v mnohých prípadoch toto prostredie negatívne vplýva na ľudský organizmus. Niektoré zvyklosti cechov boli z nášho pohľadu prinajmenšom kruté a krajne nesociálne.
Napríklad, nemanželský chlapec sa nikdy nemohol stať učňom. Tovariša, ktorý ani po tretí raz neúspel pri výrobe majstrovského kusa a nemal dostatok peňazí, aby sa vyplatil, neprijali medzi majstrov. Podobný osud stihol aj toho, kto spáchal cudzoložstvo, alebo bol niekedy kočišom, alebo sa priatelil s katom a inými nečestnými osobami. Majstra, ktorý odrel mrcinu, alebo sa dotkol tela samovraha, okamžite vylúčili z cechu. Z takýchto vyhnancov sa rekrútovali tzv. Vagabundi, ktorí mohli robiť remeslo len tajne, na čierno. Boli odsúdení na život v stálom strachu a v obave zo zhabania výrobkov. V spracovaniu holiny je dôležitá dubová alebo smreková kôra, ktorá obsahuje značné množstvo trieslovín. Ich účinkom sa koža mení na pevnú a ohybnú hmotu zvanú úseň. Trieslenie sa robilo v okrúhlych drevených kadiach, do ktorých sa holiny vrstvili s rozomletým trieslom. Farba holiny sa menila podľa použitej kôry. Smreková sfarbovala na svetlo hnedo, dubová na tmavo hnedo. Celý proces trval aj niekoľko týždňov. Dnes sa namiesto kôry používajú chemikálie, ktoré celý proces urýchľujú. Problémom však ostáva čistenie odtekajúcich roztokov, ktoré obsahujú veľmi škodlivé látky, napríklad chróm. Surová úseň sa po vysušení zušľachťovala na garbiarskom stole podľa toho, na akú výrobu bola určená. Najjednoduchšia bola výroba kože na podošvy. V Liptovskom Mikuláši sa najviac robili čierne, hladké kože na výrobu čižiem, ďalej jadrové kože na výrobu ťažkých baganží, krpcovina a tzv. Vixy, z ktorých sa vyrábala vojenská obuv. Začiatkom 19. storočia sa členovia ševcovského cechu začínajú výrazne deliť na kožiarov, ktorí spracovávajú surovú kožu, a ševcov, ktorí vyrábajú z úsní obuv. Medzi týmito dvoma skupinami často dochádzalo k vážnym rozporom, čo vyvrcholilo v roku 1806 založením samostatného garbiarského cechu. Veľký význam pre rozvoj kožiarstva v Liptove malo vybudovanie Košicko-Bohumínskej železnice. Nie len, že pomohla zrýchliť prepravu surových koží, ale umožnila ich ďalší prísun, čo prispelo k zväčšovaniu výrobnej kapacity dielní. Zvyšovali sa aj počty zamestnancov, ktorí už nerobili všetku kožiarskú prácu, ale sa špecializovali na určitý druh činnosti. Napríklad továreň Juraja Lacku spracovávala v polovici 90. rokov minulého storočia ročne okolo 25 000 kusov koží. Juraj Lacko zamestnával 70 robotníkov, 12 robotníčok, 15 učňov a 3 úradníkov. Robotníkom platil na deň 1 forint a 40 grajciarov. Pre porovnanie,
V prvej liptovskej textilke v Liptovskom Mikuláši robotníci zarábali 7 až 9 forintov týždenne a v rybárpolskej textilke dostal robotník za 12-hodinovú zmenu 40 až 80 grajciarov. V nových kožiarskych továrniach, ktorých majiteľmi boli slovenskí podnikatelia, pracovalo cez 500 robotníkov. Ďalší získavali prácu príležitostne ako sezónni nádenníci. Táto fotografia zachytáva zamestnancov továrne Jána Pálku vo chvíli, kedy pani Pálková odovzdáva dar Jánovi Husárikovi, vedúcemu mokrej dielne, pri príležitosti 50 rokov práce v tejto fabrike. Koncom minulého storočia sa v nových továrniach začína objavovať modernejšie strojné vybavenie. Aj keď v rámci Uhorska tieto továrny nepatrili k najmodernejším, predsa tu došlo k významnému pokroku v spracovaní koží. Bývalé súkromné firmy na spracovanie koží sa stali základným pilierom dnešných kožiarských závodov v Liptovskom Mikuláši. Ruky kožiarov neprichádzajú do styku so surovinou len tam, kde sa pozabudlo na rozvoj technológií. Sú operácie, pri ktorých ich ťažko nahradí nejaký stroj. Kožiarom tento fakt vôbec neprekáža, skôr naopak. A tu môžeme hľadať aj spoločného menovateľa všetkých generácií kožiarov. Bez rozmýšľania môžeme povedať, že ním je vzťah k remeslu a surovine, ktorej vtláčajú novú podobu. Garbiarčina nikdy nepatrila a ani dnes nepatrí k najľahším remeslám. Predsa v mnohých liptovských rodinách vyrástla s koreňou do takej sily, že sa udržiava ako rodinná tradícia.